priatelia, prajem vám pekný deň a ďakujem za pozvanie na túto konferenciu, ktoré si veľmi vážim. Ja budem dnes hovoriť zdanlivo o trochu inej oblasti ako tá, ktorej je venovaná táto konferencia. Umenie, budem hovoriť o umení a ešte zvlášť o súčasnom umení, ktoré možno máme pocit, že je istým spôsobom elitná záležitosť, prípadne, že sa nás žiadnym spôsobom netýka alebo že mu nerozumieme. Na druhej strane však dnes žijeme vo vizuálnymi podnetmi presýtenom svete a hovorí sa, že vizuálnej gramotnosti, ktorá by sa nám dnes všetkým veľmi zišla, sa dá naučiť, takisto ako písaniu a čítaniu, až na to, že nás to v škole veľmi nikto neučí. Takým druhým dôvodom je to, že umenie, príbeh dejín umenia je vo veľkej miery spätý práve s dejinami kresťanstva a tento môj príspevok dnes preto bude venovaný niekoľkým autorom, ktorí sa venujú reflexii kresťanstva vo svojej voľnej tvorbe. Nebudú to teda diela, ktoré vznikajú do liturgických priestorov, ale kedy autori z vlastného potenciálu svojej tvorby tému kresťanstva reflektujú a budú to autori, ktorí žili alebo žijú na Slovensku. Predovšetkým sa zameriam na odkaz jedného už nežijúceho autora Jána Maté, ale predtým, ako sa k nemu dostanem, tak by som ešte v skratke rada poukázala aj na niektorých autorov, či už staršej generácie, alebo aj strednej a mladšej. Umelci to vo vzťahu ku kresťanstvu dnes nemajú ľahké. Mali by vo svojej tvorbe vyjadriť spiritualitu človeka 21. storočia, čo však nemusí znamenať nutný odklon od minulosti, ako by sa mohlo zdať. Naopak, umelci často vedú tvorivý dialog s tradíciou, dávajú mu aktuálnu podobu a premostujú ho s budúcnosťou, ktoré práve umenie niekedy dokáže naznačiť. Umelci nám ponúkajú prostredníctvom obrazu možnosť preniknúť do hĺbky posolstiev kresťanstva, vstúpiť do nich z nových uhlov pohľadu a objaviť rozmery tvorivosti, ktorá je dôležitá pre každú oblasť nášho života, aj pre život viery. Hlavným cieľom súčasného umenia už dnes nie je ilustrácia tém kresťanskej ikonografie, ako to bolo v minulosti, keď umenie plnilo aj didaktickú funkciu tzv. Biblie pre chudobných, Biblie pauperu. Vzťah kresťanstva a výtvarného umenia samozrejme v 2000-ročnej histórii prechádzal vývojom a práve, ako som spomínala, kresťanská ikonografia tvorí významnú časť príbehu dejín umenia. V minulosti bola cirkev jednou z hlavných podporovateľov umenia, vďaka čomu vznikli také unikátne diela, ako je Sixtínska kaplnka od Michelangela, ktorú poznáme všetci, a ktorá by bez tohto úzkeho puta pravdepodobne nevznikla. Toto puto umenia a cirkvi sa však až na výnimky prerušilo s nastupujúcou sekularizáciou spoločnosti v 19. storočí, kedy umelci prestali byť viazaní na objednávateľov a začali hľadať nové témy a spôsoby vyjadrenia. Dnes sa však tento dialog obnovuje, on sa vlastne nikdy celkom nepretrhol. Dôkazom toho je aj to, že Vatikán mal v roku 2015 poprvýkrát svoje zastúpenie na najväčšej svetovej prehliadke súčasného umenia, ktorou je Benátske bienálo. Tento obraz označil pápež František za jeden z jeho najobľúbenejších obrazov. Je to obraz od Marka Chagalla, Biele ukrižovanie. A v umení naprieč 20. storočím sa mnohí umelci venovali témam, ktoré s kresťanstvom súvisia. Či už spomínaný Marc Chagall, alebo Vincent van Gogh, Paul Gauguin, Henri Matisse, neskôr Andy Warhol, ktorý vraj chodieval každý deň na omše, alebo Bill Viola, ktorý je videoumelcom a ktorý v 90. rokoch vytvoril viacero veľmi zaujímavých inštalácií. Aby som si dovolila na jednu z nich poukázať, pretože predstavuje istým spôsobom takú metaforu života. Predstavuje v nej, pracuje s formou triptychu, teda formou oltárneho obrazu. A toto dielo, ako video, bolo poprvýkrát prezentované aj v kaplnke v Nantes, kde vlastne poukazuje na také tri hraničné momenty v živote človeka, ako je narodenie, kde vychádzal z osobnej skúsenosti narodenia svojho syna, aj keď to nie je on na tej fotografii, teda videu. A ten tretí obrázok je fotografia jeho vlastnej mamy v kóme, teda poukazuje na tie hraničné situácie, ktoré neobchádzajú nikoho z nás a v strede je to človek, ktorý pláva vo vode, ako keby symbol vlastne nášho života. Tento istý umelec sa častokrát vracia
ku kresťanskej ikonografii. Opäť toto je fotografia, ale v skutočnosti je to video, ktoré zaznamenáva navštívenie Panny Márie a Anny, ich stretnutie v takejto vizualizovanej podobe z pohľadu súčasného jazyka. No a keďže dnes budem hovoriť najmä o slovenskom umení, tak samozrejme aj ten príbeh, tá genéza slovenského umenia mala svoju históriu. Jednak v prvej polovici 20. storočia mnohí autori úplne prirodzene siahali po témach s kresťanstvom spojených. Boli to autori, ktorí formovali našu podobu moderný, ako Ľudovít Fula, Mikuláš Galanda, Janko Alexi, Martin Benka, ktorí častokrát využívali napríklad tému tzv. Vidieckej Madony, teda Márie v kroji. Ale potom postupne ikonografické témy, motívy súvisiace s kresťanstvom v umení stále fungovali, ale postupne, najmä neskôr s nástupom normalizácie, umelci museli stiahnuť do súkromia svojich ateliérov, keďže sa nepodriadili dogme tzv. Socialistického realizmu, tak tvorili tzv. Neoficiálnu scénu. Ale častokrát práve prihlásenie sa k hodnotám kresťanstva pre nich predstavovalo akoby isté synonymum princípov slobody a demokracie. Takým človekom, ktorý do istej miery prepájal práve podzemnú cirkev a tento neoficiálny svet umenia bol František Mikloško. Ja by som vám ráda teraz ukázala iba niekoľko málo príkladov autorov, pretože dnes vidíme, že vzniká určitá potreba návratu k dialogu medzi cirkvou a umením, o čom svedčia aj mnohé aktivity, ako napríklad udeľovanie ceny Fra Angelika za prínos do umenia, ktorú dostali okrem iných napríklad autor, na ktorého dielo sa pozeráme, a tým je Julián Filo, ktorý prevádza vlastne témy súvisiace s kresťanstvom do takej veľmi civilistickej podoby. V tomto prípade je to obraz, ktorý predstavuje emauzských učeníkov, kde vlastne Kristus láme chlieb pred učeníkmi, ktorí majú prevzali na seba podobu úradníkov, čiže akéhosi dnešného vizualizovaného sveta. Toto je dielo Ladislava Čarného, ktorý je tiež nositeľom ceny Fra Angelika, a je to zrkadlový objekt Salvator Mundi, ktorý predstavuje akúsi možno rozbitú podobu sveta v podobe zrkadla, ale zároveň toto zrkadlo drží pokope práve tým lanom, ktoré je v tvare kríža a ktoré vlastne nám umožňuje takú istú našu vlastnú sebareflexiu, akési konfrontovanie s našim osobným životným príbehom. Toto je dielo Milana Bočkaja, ktorý je tiež jedným z autorov, ktorý siaha k tomuto dialógu s históriou. Mnohí autori na našej scéne využívajú princíp interpretácie diel z histórie, kedy si niečo z nich požičajú alebo niečo citujú, ale už svojim vlastným tvorivým spôsobom. Michal Kern, ktorý v prírode realizoval akcie, kde sa snažil nájsť miesto, kde je človek s prírodou spojený takým nezraňujúcim spôsobom. A v tomto prípade je to aj také prihlásenie sa k takej jeho neľahkej životnej ceste práve počas komunizmu, vyšlapávanie kríža, dielo, ktoré nazval Stotožnenie. A ďalšie dielo, ktoré je taktiež realizované v prírode, v roku 1970 vzniklo vo Vysokých Tatrách, kedy jeho autor Miloš Urbásek vytvoril takúto inštaláciu, ktorou reaguje na jedno z najslavnejších zobrazení poslednej večere, na Leonarda da Vinciho a jeho poslednú večeru. A náhodný turista v Tatrách mohol nájsť takýto prestretý stôl, také pozvanie k určitej konfrontácii tejto témy, teda stôl prestretý pre učeníkov. Vladimír Kordoš, ktorý takýmto spôsobom oživil veľmi známy a slávny obraz, ktorý sa nachádza v Petrohrade, Rembrandtovho Márnotratného syna, tým, že ho so svojimi kolegami zahral. Taký oživený obraz Veronika Ronajová takisto reflektuje témy z dejín umenia a prevádza ich do súčasnosti, kde je vlastne Kristus zasadený do súčasnej scény niekde na ceste. Klára Bočkajová, ktorá takisto využíva rôzne pôvodné textílie, ktoré zdobili väčšiny našich domácností, kedysi mnohé z nich mali náboženský charakter a vytvára z nich takéto frotáže, poloabstraktné obrazy. A kým sa dostanem k Jánovi Maten, tak ešte zo pár autorov strednej generácie. Dorota Sadovská, ktorá oživuje tému svetcov z takého radikálneho pohľadu súčasnosti v tom zmysle, že u väčšiny svetých nevieme, ako vyzerali. Ona im prepožičiava podobu svojich kamarátov a známych, ktorých fotografuje z nadhľadu, ale zbavuje ich tých individuálnych črt a pridáva k ním vždy iba taký veľmi symbolický, redukovaný atribút. To je svätý Sebastián a zo šípami dielo, ktoré je
možné aj vidieť v stálej expozícii Galérie mesta Bratislavy. Štefan Papčo, mladý sochár a zároveň horolezec, ktorý ešte počas školy urobil zaujímavé dielo, kedy na ľadopád vlastne zavesil symbol ryby a symbol kríža. Tento istý autor, ktorý vôbec už tým, že je konfrontovaný s takou hraničnou situáciou horolezectva, tak je to pocit zažívania niečoho, čo ho presahuje. V jeho tvorbe sa nájde aj dielo, ktoré priamo reflektuje kresťanskú ikonografiu. Tu je svätý Sebastián, socha z dreva životnej veľkosti. Ale tu je ukážka tej jeho horolezeckej skúsenosti, kedy vytvoril takúto bivakujúcu postavu, ktorú nechal bivakovať to dielo z dreva v krajine, v prírode a sledovali ho cez webkameru alebo jeho dielo, takýto ready-made, takáto strecha z pôvodnej šopy a pod ním deti v rámci programu na výstave. Jan Zelinka je zaujímavý autor, ktorý mal životnú skúsenosť s tým, že ešte predtým, ako sa narodil on, tak jeho rodičom sa narodili trojičky, ktoré ešte v ten istý deň zomreli. A on sa s touto súrodeneckou skúsenosťou, ktorú nemala možnosť sa naplno rozvinúť, vyrovnával aj takto prostredníctvom vymodelovania týchto svojich troch súrodencov. Alebo vytvoril taký veľmi hlboko intimný portrét svojej rodiny, keď vlastne odlial postavy svojich rodičov a súrodencov a svojho psa. A takýmto spôsobom ich prezentoval stále v expozícii Slovenskej národnej galérii. A sme o predveľkonočnom období a máme tu aj dielo, ktoré priamo na 40-dňový pôst reagovalo. Je to dielo aj tu prítomného Stana Piatrika, ktoré vytvorilo sa Marekom Halásom a volá sa Pokánie, kedy vlastne postava autora Stana Piatrika, ktorá klačí, modlí sa, tak bola sformovaná takouto fóliou pomocou tepla a vlastne ostala tu takáto stopa po zaznamenaní tejto modlitby. A ešte autorky Andrea Čepišáková, košická autorka, ktorá vkladá má takú osobitú ikonografiu, vytvára také svojské ikony, do ktorých vkladá svoj osobný príbeh. V tomto prípade je to dielo o svätom Krištofovi, ktorý bol vlastne takým patrónom, ktorý patrónom cestovateľov a jej manžela, ktorý cestoval po svete. A ona vlastne takýmto spôsobom tú neprítomnosť manžela vkladala aj do tohto obrazu, tejto ikony. A Barbora Kožíková-Lichá, autorka, ktorá nedávno zomrela vo veku 39 rokov a ktorá práve veľmi intenzívne prežívala svoje také hľadanie cesty k viere, k Bohu. A tu máme niekoľko ukážok jej tvorby. No a teraz už poďme v tej chvíle, čo nám ostala, k Jánovi Maténu, ktorý sa narodil v roku 1922, zomrel v roku 2012 a je takou solitérnou osobnosťou košickej výtvarnej scény, ktorá je bohatá svojou tradíciou tzv. Košickej moderny. A samozrejme, že Ján Maté bol ovplyvnený mnohými autormi svetového umenia ako Konstantín Brancusi, Henri Moore, Albert Giacometti, ale v jeho tvorbe sa veľmi úzko prepája profesia a náboženské presvedčenie. Jednak sa v jeho tvorbe objavujú priame odkazy na kresťanskú ikonografiu, ako je to napríklad v tomto diele Pelikán alebo Cyrila Metod, František. Paralelne sa však u neho presadzuje hlboko zakódovaný príklon ku kresťanským hodnotám prostredníctvom symbolov, ako je napríklad téma rodiny alebo téma sletu, ktorý začína využívať tému vertikál a cítiť v nich duchovnú inklináciu, ktorú môžeme vidieť napríklad v tomto diele Hosana, teda v takomto základnom modlitebnom geste, ktorá vyústila, toto je téma sletu, ktorá vyústila do tejto plastiky, ktorá sa volá Traja alebo Stojaca rodina. A o tomto diele napísal Radislav Matuštík, ktorý je autorom monografie, autora, že tu ide o dôsledné doriešenie všetkých zložiek gotizujúceho princípu, čiže keďže tie hlavy tohto muža a ženy sa dotýkajú v tom bode hlav, tak sa dajú prirovnať ako k takému gotickému oblúku. Je to zároveň vytváranie dvojice formujúcej vnútorný tvár okna, v ktorom sa opakuje lomená klenba. Po tretie je to kružba v hornej časti okna. V tomto presvedčení a podstatnej vnútornej sile gotického umenia, jeho princípov, ktoré sa usiluje transponovať, preložiť do súčasného jazyka, sa prejavuje vykročenie z polohy portrétu do uzemnenia v kresťanskej viere.
No a témy, ktoré súvisia s kresťanstvom, sa u Jána Mateja prejavili práve v mnohých variantách diela nazvaného Plod života, odvodené od Plod života tvojho, ktoré vznikali v 70. rokoch. Ja tu teraz budem ukazovať niekoľko rôznych variant tohto diela. Plod života alebo Kolíska života. A o týchto dielach napísal významný teológ Jozef Zviežina nasledovne. Máriu možno chápať v jej úlohe v dejinách spásy. To je zreteľ mariologický. Alebo ju samu, zreteľ mariánsky. Máriine obrazy vyjadrujú oba tieto zretele. Strašné utrpenia dvoch svetových vojen, utrpenie a bieda ľudstva nedovolujú sladké panenky Márie. Ak ostane teológia v zajatí takýchto hesiel, bude soľou, ktorá stratila slanosť, vyhodí sa a bude pošliapaná. Ale predsa sú diela, ktoré patria do mariánskeho chválospevu. Velebiť ma budú všetky národy. Môžem sa zmieniť iba o jednej našej pozoruhodnej práci abstraktného umenia. Je to Plod života tvojho Jána Maté, slovenského sochára z Košíc. Máriu značí krivka v podobe C, krivka známa z naklonenia slovenských madon, materského nežného chrániaceho. Tu je to krivka v skutku materská, v ktorej lone je plod, guľa, zárodok, počiatok nového kozmu. Nie je to obraz, sú to základné praformy, mariánsky a mariologický princíp vyslovený v sochárskej hmote. Iná plastika by sa medzi mnohoposchodové paneláky ani nehodila. Tak tam stojí niečo mariánsky základné, podstatné, ako zasľúbenie a nádej. Akokoľvek je toto dielo Jána Mateja nadčasové, je dôležité ho čítať aj v kontexte doby, keďže vzniklo v 77. roku, teda počas normalizácie. A dôvodom, že toto dielo bolo možné umiestniť na košické sídlisko, v tej dobe môže byť jednak to, že kresťanský význam v ňom bol do určitej miery zašifrovaný, ale aj to, že jazyk geometrie bol režimom vnímaný ako ideologicky neškodný. Je iba málo autorov, ktorí sa vo vzťahu k mariánskej téme odvážili vykročiť za overenú hranicu tradičnej ikonografie a popisnosti. Jánovi Mateji sa to v tomto prazákladnom, abstraktnom, redukovanom znaku, ku ktorému dostal a ktoré, ako sme videli, odvodil od pôvodných figurálnych zobrazení materstva a rodiny. Je zaujímavé tiež to, že tieto diela Jána Mateja vznikali po jeho ťažkej autonehode, ktorú mal v roku 1967, odkedy sa o neho starala jeho manželka, lekárka Eva Mateová a odkedy nemohol vlastne plnohodnotne komunikovať s okolím a akoby toto znútornenie tej choroby sa dostalo práve aj do jeho tvorby. Taktiež Jána Mateja veľmi ovplyvnila skupina, rodina, ktorá tu dnes už aj bola spomínaná, ktorú na Slovensku založil Tomislav Kolakovič. Ján Matej sa s ňou stretol počas pražských štúdií, kde boli jeho predstaviteľmi spomínaní Ján Zviežina a Ružena Vácková. Napriek tomu, že reflexia kresťanstva v umení druhej polovice 20. storočia má výrazných predstaviteľov, na slovenskej scéne Ján Matej ostáva do určitej miery solitérom, ktorý jej dal nové smerovanie. A je veľmi symbolické a aj potešujúce, že toto dielo, na ktoré sa stále ešte pozeráme, ktoré už v Košiciach na sídlisku nestojí, by sa malo v týchto dňoch vrátiť do centra Košíc, do historického centra, do blízkosti domu svätej Alžbety, ktoré tiež pracuje aj s gotizujúcimi princípmi. No a malá poznámka na záver, už budem končiť. Sledované diela, toto je Ján Matej, súčasného umenia je možné vhodne využiť aj v rámci pedagogického procesu. Konkrétne existuje jeden projekt, ktorý nesie názov Umenie zblízka a realizuje ho Galéria mesta Bratislavy na celom Slovensku, ktorý predstavuje metodické materiály, ktoré sú prístupné na webových stránkach a ktoré ukazuje, ako sa dá s dielami moderného a súčasného umenia pracovať v rámci prepojenia s rôznymi predmetmi. Toto je dielo Ľudovíta Fulu a tu vidieť niekoľko reakcií, ktoré vytvorili deti so svojimi pedagógmi na celom Slovensku. Toto bola taká výzva vrátiť sa do svojho detstva. Tu je dielo Jána Mateja, ktoré je tiež v zbierkach Galérie mesta Bratislavy, dá sa tam vidieť a niekoľko reakcií detí. Pretože práve deti častokrát takým svojím veľmi spontánnym a autentickým spôsobom dokážu na diela reagovať a môžeme aj takýmto spôsobom prispieť k budovaniu si takých kritických názorov na vizuálny svet a vôbec na budovanie si jakejsi
vizuálnej gramotnosti. A na záver Dorota Sadovská, Svätý Sebastián, a tu sú práve posun detí, ktorí zisťovali, kto je ich patrón a ako by vedeli vizualizovať ten atribút, ktorý sa k nemu viaže. A detskému hlasu dávame veľký priestor aj v inštitúcii, kde momentálne pracujem, Kunsthalle Bratislava, kde deti majú možnosť porozprávať dospelým, ako to podľa nich s tým umením je. Takže ja vám tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za pozornosť.